Poďme sa spolu pozrieť na študijný odbor, ktorý dokáže spojiť lásku k cestovaniu, dobrému jedlu a spoznávaniu nových ľudí s naozaj úspešnou kariérou. Ponorme sa do sveta hotelovej akadémie a zistíme, ako sa dá vášeň premeniť na skutočnú profesiu. Presne tak, toto štúdium nie je len o biflovaní teórie. Vôbec nie. Je to skôr o premene záľub, či už je to láska k cestovaniu, skvelému jedlu alebo spoznávaniu ľudí, na úspešnú kariéru. A všetko sa to začína tou správnou iskrou. No celé to stojí na pevných základoch, na premyslenom študijnom programe, ktorý študentov pripraví nielen na prácu, ale hlavne na úspech. A nie je to žiaden rýchlo kurz, bavíme sa o 5 rokoch. To je dosť času na to, aby sa človek do hĺbky naučil nielen teóriu, ale hlavne získal tú neoceniteľnú praktickú zručnosť. A teraz pozor, toto je naozaj kľúčové. Absolventi neodchádzajú len s jedným papierom v ruke. Získajú hneď 2. Maturitné vysvedčenie, ktoré otvára dvere na vysoké školy, a k tomu výučný list, ktorý je priamou vstupenkou do praxe. To je, poviem vám, obrovská výhoda na trhu práce. A nemyslíte si, že je to len o varení a obsluhe? Práve naopak. Pozrite sa na to. Management, marketing, účtovníctvo, právo a k tomu 2 cudzie jazyky. Toto je v podstate komplexná príprava pre budúcich lídrov, a to nie len v hotelierstve. A ideme do ďalšej časti, to je cesta. 5-ročná púť k úspechu. Lebo teória je jedna vec, ale skúsenosti, tie sú na nezaplatenie. Tak sa poďme pozrieť, ako táto 5-ročná cesta mení študentov na skutočných profesionálov. Vďaka praxi priamo v teréne. Len si to predstavte. Zdokonalovať si zručnosti v Nemecku, zažiť život v Taliansku, okúsiť precíznosť Švajčiarska, či si užiť leto v Chorvátsku. Tieto zahraničné stáže to nie je len o práci. Je to o spoznávaní nových kultúr, jazykov a hlavne o budovaní sebavedomia. A presne táto kombinácia teórie a praxe logicky prináša svoje ovocie. Tá drina a odhodlanie študentov sa potom premieňajú na konkrétne, viditeľné úspechy. A nebavíme sa tu o nejakých lokálnych súťažiach. Prvé miesta na medzinárodných podujatiach ako Eurocup či zlaté medaile z Carpathia Cupu sú dôkazom, že študenti tejto školy patria medzi absolútnu špičku vo svojom odbore. Ale to stále nie je všetko. Študenti majú možnosť získať aj ďalšie certifikáty, ktoré im rozširujú obzory. Či už je to barmanský, baristický, sprievodcovský alebo animátorský kurz, každý si môže nájsť špecializáciu presne podľa svojich záujmov. A dostávame sa k ďalšej časti, a to sú príležitosti, ktoré menia hru. Takže, čo znamená celý tento balík? Vedomosti, prax, ocenenia a certifikáty pre absolventa v reálnom svete. Odpoveď je jednoduchá. Neuveriteľné kariérne možnosti. A toto je asi ten najdôležitejší odkaz. Hotelová akadémia nie je len prípravou na jednu konkrétnu prácu. Je to doslova vstupenka do sveta plného rôznorodých kariérnych ciest. Poďme na to konkrétnejšie. Jasné, sú tu tie klasické cesty ako manažer hotela alebo práca v cestovnom ruchu. Tie sú super, ale to, čo je naozaj zaujímavé, sú tie nové možnosti. Vďaka tomu ekonomickému zameraniu sa absolvent môže stať pokojne aj samostatným podnikateľom alebo ekonomickým špecialistom v akejkoľvek firme. Možno sa zdá, že predstava o uplatnení je už jasná, no skutočné príbehy absolventov vás možno naozaj prekvapia. Tak napríklad tu máme úspešného podnikateľa v oblasti gastronómie. Jednoducho využil svoje znalosti z manažmentu a marketingu a vybudoval si vlastnú úspešnú značku. Druhý príklad, a toto začína byť naozaj fascinujúce. Fitness tréner. Perfektný dôkaz, že zručnosti v komunikácii so zákazníkom a znalosti o výžive sú prenosné aj do úplne iných odvetví. A do tretice televízna moderátorka. Toto je priam ukážkový príklad toho, ako sa sociálna komunikácia, vystupovanie a organizovanosť, naučené počas štúdia, dajú pretaviť do nečakanej, no o to úspešnejšej kariéry v médiách. Takže áno, široké uplatnenie tu naozaj nie je len nejaká fráza. A sme v cieli. Svet neobmedzených možností. Všetky tieto príbehy nás privádzajú k jednej záverečnej myšlienke. Cieľom štúdia nie je len nájsť si zamestnanie, ale otvoriť dvere do sveta, kde je možné takmer všetko. Toto motto, myslím, dokonale vystihuje celú filozofiu školy. Dáva nástroje a podporu, ale to konečné rozhodnutie o budúcnosti je vždy v rukách samotného žiaka. Na záver teda zostáva jediná otázka pre všetkých, ktorí majú vášeň pre služby,
gastronómiu a spoznávanie sveta a hľadajú vzdelanie, ktoré im dá skutočnú slobodu voľby. Kam asi povedie vaša cesta?